Bujanova jaskyňa. Kúsok nad tými dvoma. Krásna sova tu sedela. Joj, nevšimol som si, čok nevníma. Nemá nastavené oko. To je tesne nad tými dvoma. Jaká si, ukáž sa. Ukáž sa. Oh. Pekná. Tam by sa oplatilo ísť. Ako vyšiel by som von, ale... Keby je leto, tak absolútne ma to neserie, ale... Viem, že by som zišiel a viem, že by som aj... Mal by som ísť. Zídeme vždy, aj keď doletíme. Ale... Nebudem pokúšať. Ako videl som, však je pekná. Toto pekne sedela sovička. Škoda. Musím dať dávať viac, ale krásne splývala z okolí, tak som nemal ani šancu, akože vidieš, tam niečo sedí, až pokiaľ sa nepohla. Dobre, Bujanova jaskyňa. Dobre, nejdeme.